Zdravím, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes budeme testovať Hargu od Maťa. Táto Haruga pochádza od Maťa. Poslal mi teda, keď sa na to pozrieme, veľmi zabíjackú verziu. Je to monštrum. Pozrieme sa dovnútra. Takže Haruga. S Maťom sme mali spoločný nápad pred niekoľkýma rokama a na následky toho som skrížil čokoládové habanero a Trinidad Morubo škorpión a rozdelili sme si semená. Jeho semená išli skorej viac do tej morugy. Tým pádom jeho harugy sú aj ostrejšie. A moje haruky zase zachovávajú taký ten hybridný medzitvar obidvoch odrôd. Pane Bože. Tie haruky sú už dízlo. Aj tie svoje, keď testujem, no za to Maťova. Je ostrejšia, ešte keď sa pozrieme, koľko má vnútri semen. No, Pán Boh nás ochraňuj. Pomocníka máme. Cevitky sú nachystané. Môžeme sa vydať na cestu peklo. Dobrú chuť. Pomerne veľa semien má. No už začína byť cítiť. Je to veľmi ostrá zorka. No postupne sa začína rozvíjať pálivosť po ústach. Bolí to. Plus sa jednou generáciu F5, takže budúci rok už sa bude pestovať generácia F6 a Haruga sa blíži k jej ustáleniu finálnemu v rámci generácie F7. Začne mi paralyzovať celé telo. Je to ostrá vzorka. Oh.
No Maťo nám nachystal pecku. Je to pomerne silný nápor na centrálnu nervovú sústavu. Paprika prechádza do celotelesnej paralýzy. Boli to postup odoznievať, ale je to také pozvolné, že toto bolí. Maťo. Ono je krása, že keď vám cez telo prejde takáto paprika, to je ako keby ste boli na masáži. To je taký svalový relaxant. Ono to rozbije kompletne celé telo paralýzou a uvoľní stuhnuté svalstvo. Zároveň tá liečivá sila kapsaicínu sa dostane do celého tela. Tá bolesť sa rozšíri cez... Myslím, že sú to neurotransmitery. Tuším, áno. A oni to roznesú do celého tela. Oh.
a následne po odoznení paralýzy a kompletnej bolesti v tele sa presúva bolesť do žalúdka a my si začíname vychutnávať chuť papriky. Je veľmi poznať, že tam je genetika tej Trinidad morubi škorpión. A má presne takéto bolestivé účinky. Tak táto odroda určite okolo 1 200 000 môže dosahovať. Ježbože. A ja si to vtedy pamätám, keď sme s Maťom dávali berať sivú paprik. A to bolo vtedy ešte jedna generácia. Jemu namerali najviac okolo 1,2 milióna. Mne bolo namerané milión. Najviac z tých plodov a rúk. Výborne. Maťo, super práca. Super práca. No nás, čo sa týka harugy, čaká ešte 4 harugy, a to je oranžová, červená, čokoládová a musad verzia z mojej dielne zase. Takže je sa ešte na čo tešiť. Ďakujem Matejovi za vzorku. Chuť je, nastupuje až teraz a je tam tá zmes tej z časti tej škorpiónovej, tej cyklickej pálivosti, ale aj tej habanerovej pálivosti. A Veru píše ako Božia Nemcová. Teraz mi už takmer odoznela pálivosť a paprika je veľmi chutná. No, je to haruka. To je bez čokoládovo habanéra a morubi škorpión vo veľmi, veľmi chuťovo zaujímavý odrôd. Dobre. Ešte raz ďakujem Matejovi za vzorku a my sa vidíme na budúce. Čili zdar.